Bonton Film uvádza: ak v tejto divočine nedokážete zapadnúť, život vám dokáže urobiť medvediu službu presne ako Normovi. Na čo je taký medveď, čo nedokáže loviť, Nechcete si nás odfotiť, tak vydržíme dlhšie. No keď je ohrozený jeho domov, Ľudia vtrhli do našej krajiny. Môžete roniť slzy, chlapci. Karibúja. Ja ho chcem! nakoniec si uvedomí, Prichádzajú k nám ľudia. Aha, až z Floridy. že je predurčený. Choď do mesta Norm a presvedč ich, aby sem nechodili. Budem potrebovať pozemné jednotky. Týchto usmrkancov? Musíš na nich pritlačiť a ukázať im, aký si tvrďas. Vydržať. Si neprekonateľný. Už v januári. Ničím ľahším nás nemohli poveriť. Čo zmôže medveď v takomto meste? Ten kostým je úžasný. Ešte aj smrdíš ako polárny medveď. Mám to brať ako kompliment? Poriadne zažiariť. Keď predám Arktídu, nechutne zbohatnem. Postavím tam byty a plno obchodov. Je to môj domov. Volaj právnikovi, ten rev si patentujeme a vydáme ho ako zvonenie. Prečo byť normálny? Musíme ho zastaviť. Niekto ide. Tvárte sa prirodzene. Nie až tak prirodzene. Keď môžete byť normom. Musíš presvedčiť ľudí, aby ti pomohli. A ja už viem, ako. Tanečný sprievod. Ukážme im, kto naozaj sme. Dámy a páni, Norm zo severu. Lumíci, bacha! Vydržať. Páni, nevolajú to tu betónová džungľa pre nič za nič. Ľadová sezóna. Podáva sa večera. Oho, čo je? Som poriadny kus. Od 14. januára vo vašich kinách.